No, takže jo ľudia, dneska sme tu opäť u ďalšieho videjka. A videjka, nie videjka. Hejte, nehovor to. No a dúfam, že dáte like a odber, lebo to bude veľmi krátke video, ale určite bude veľmi dobré. Verím tomu. Takže tak a ideme na to. Ktorý a... Jej, traja, tak to je epický. Kam? Tak, bloky a ideme na stred ďalej. Ale... Kamo to skočím, to je jasné. To je helna. Tak nič. 25 sekúnd, teda. No. Dobre, tak. Bang, bang, bang. Bang. Ďalšie dve emeraldy ku mne a žltý odo mňa. Tak. On za mnou. Kombíčko. Tak. A ideme im zničiť postielku, ale tam nejaký mŕtčak. Dvaja. Ona sa tá typka ale fakt už odpojila. To sú lopaťáci. Ne! Mi dá čo má. Nevidím cez teba u nich. Poď. Čo tu robí? On robí Skybaseu. Toto čo sú za hráči? Mi vysvetlí. Ty máš emeraldy? Kam? Lepší máš Infer. To viete. Postel. Kamo, sú furt traja sú iba. Kamo. Až ma nesekty. Teba totálne vykombím. Ty máš čo za sword? Čo za sword máš? S diamantovým Poď. Kamo, toto už je staré. Poďme. Blúti mosto našo. A čo to tu robili? Proste... Nudí, že nemôžem troliť ľudí. Oh, hell no. Kto už by si v tejto hre kupoval lúk? Preste s tým lúkom robiť... Kamo, to je nejaký... Choď preč, vy už máte železné, nevidíte? No všetky trapky kúpila. Všetky trapky... Ten pikax ma už sere. Idem po ňom. Ja sa iba prejdem. A ty zás ten s lukom. Kamo, koľko on má HP? Ja som... Kamo, čo robia tie... No choďte po tie diamanti, ani toto nemáme, hamba vám, ja idem po diamanty. 20, 5. Potrebujem 8 na šarpne. Wow, zas ty? More, veď ma nechaj chvíľu. Kamo, on fakt zastrelil, to je... Ešte, hoď na náš most Fireball, to čo je za logika? Máme aspoň toto. Tu je veľa vecí, nič si iba, požičam si iba trošku týchto blbostí, Vôbec to nemám na pláne utratiť. Tak. Traf sa. Yes, ale no. Podľa Vandula. Žltý už je iba jeden.
Kamo, sorry bro. Kamo, kombičko. Také trošku lopaty poviem, takže modrý idem zničiť. Lebo červené sú lopaty. Bloky, no. Ty ešte by trebalo trošku dokúpiť. Dúfam, že nemajú trapku, lebo ak majú trapku sa minul presne 2 emeraldy. Pomoc! Som neviditeľný vo vojte, ďakujeme. Nie sú, tak to je v cechu, ale idú. Prečo nejdu proste po nás? Ja som... Tak. Pozrite, toto je kláč. Ja chytím a ten... Bloky. Mám 2 bloky, to sa vždy hodilo. A ty už ma s tými farbolami štveš more. No a ešte aj s tým kombom, fakt. Tieto diamanty aspoň. Bež. A šapka. Hej, shiftuj to. Ty sa disconnectul, to je tep. Žiadne títo. To je na nič. Ja idem na červených. Kamo, tu je epické toto, ale mňa to nezajíma. Ja idem na nich. Vystreli? Nie, vystreli. Kamo, ne, AFK. Kto ma zás zhodil? To sú lopaty. Dobre, idem im ukázať, ako sa to má hrať. Prečo som kúpil toľko swagdov. Do zálohy. Krása. Máme 1 diamant. Tak to je epické. Takže tak. Ja to livujem, ja som sa nasral. Hop, a prosím, nezabudni dať like a subscribe. Zmačkni to tlačítko poriadne, ako ja teraz. Bum. Čau.